Ticho buďte, lebo pôjdete von. Bol raz jeden Pentagón. V Pentagóne bývala Mária Rigová a túžila po láske a po dieťatku. Jozef, ktorého všetci volali Jojo, raz keď išiel z lesa, stretol krásnu Máriu a na prvý pohľad sa do nej zaľúbil. Randili spolu 1 rok až do Máriiných 15 narodenín a Mária odtehotnela. Keď raz Jojo išiel do krčmy, na Máriu to prišlo. Aj keď bola prvorodička, zvládla to perfektne. Narodil sa krásny chlapec a dala mu meno Žigo. Keď sa Ježiš narodil, Nad Pentagónom šla veľká hviezdica. A keď sa po 4 dňoch Jozef prebral z opice, prišiel sa pozrieť na Ježiška. O radostnej správe sa dopočuli aj 3 králi, ktorí sa rozhodli priniesť bábätku dary. Medzi časom miestni uživatelia vykradali Jozefové auto. V tom jeden z nich stretol niekoho zvláštneho a hovorí mu: Hej ty, čo tu stojíš ty? Ten druhý mu odpovie: bol by som rád, keby si ma volal Penis. K užívateľom prišli 3 králi a pýtajú sa ich, kde nájdu Máriu s deckom. Uživatelia ukázali 3 kráľom kolísku s Ježiškom. A začal sa veľký bašavel. Oslava Ježiškovho narodenia trvali 3 dni a 3 noci. Keď sa 3 králi po 3 dňoch prebudili, Zistili, že všetky dary zmizli. Alička, Vicky, Jožko,